Kedy ste naposledy otvorili svoje HCCP dokumenty a ste si istí, že stále zodpovedajú tomu, ako vaša prevádzka funguje dnes? Mnohí prevádzkovateľia sa domnievajú, že keď majú HCCP založené v šanóne, majú splnené všetky povinnosti. Realita je však často iná. Počas auditov pravidelne zisťujem, že dokumentácia nezodpovedá skutočnému stavu prevádzky. Zmenil sa sortiment, technológia, dodávateľia, vybavenie alebo legislatíva, no dokumentácia zostala bez aktualizácie. Práve neaktuálna alebo nesprávne vedená dokumentácia patrí medzi najčastejšie nedostatky zisťované pri štátnych kontrolách. Objednajte si službu audit hygienickej dokumentácie prevádzky, počas ktorej preveríme HCCP systém, sanitačný program, zásady správnej hygienickej praxe, evidencie a záznamy, súlad s aktuálnymi legislatívnymi požiadavkami. Po skončení auditu získate písomnú správu so zisteniami, nedostatkami a konkrétnymi odporúčaniami na ich odstránenie. Ak bude dokumentácia v poriadku, vystavíme vám aj osvedčenie o vykonaní auditu hygienickej dokumentácie, ktoré potvrdzuje, že vaša dokumentácia bola odborne preskúmaná. Nečakajte, kým nedostatky odhalí kontrola. Overte si stav svojej hygienickej dokumentácie včas a získajte istotu, že vaša prevádzka je pripravená. Kontaktujte nás ešte dnes na dandaresero@gmail.com a dohodnite si termín auditu.